Keď sa povie Peter Lipa, málo koho napadne niečo iné ako jazz legenda slovenskej hudobnej scény, ktorú mnohí poznajú ako neunávneho organizátora bratislavských jazzových dní, zavítala tento raz do Gutorkurie v Hamuliakove. Mne sa páči v sade, kde sú ľudia, ktorí chcú počúvať hudbu. To znamená, keď tu v tejto kúrii urobili reklamu, že tu budeme nás spievať a prišlo toľko ľudí, tak potom to je to správne miesto. To znamená, už sa mi to musí páčiť, lebo pre mňa sú najdôležitejšie diváci. Ja rád spievam pre ľudí a mám radosť, keď im môžem zaspievať moje pesničky a oni sú na ne zvedaví. To je fantastické. To je môj život a tým pádom je všetko v poriadku. Get your hat, leave your worries on the doorstep. Just direct your feet to the sunny side of a sand. Gutorkuria v Hamuliakove, ktorá sa za krátky čas svojej existencie stala známou predovšetkým kvalitnou gastronómiou, je miestom, kde sa čoraz častejšie objavujú známe osobnosti slovenského hudobného sveta. Ako to vníma starostka Hamuliakova? Osobne som veľmi nadšená, teda poprvé poviem tou rekonštrukciou, ktorá tu prebehla a zveladila tento podnik skutočne na svetovú úroveň. A čo sa týka kultúrnych podujatí a ponuky, som veľmi rada, nielen teda za seba, ale aj za našich spoluobčanov, že majú príležitosť sa kultúrne vyžiť v mieste bydliska. Mala som príležitosť ochutnať jedlo ja, jedno manžel. Sú to tradičné slovenské pokrmy. Mne osobne veľmi chutilo. Peter Lipa mal vzťah k hudbe už od detských rokov. Okrem spevu sa približne od 12 rokov učil hrať na husle, neskôr trúbku, trombón, na gitaru. Na SVŠT hraval v študentskej kapele Struny, potom v Istropolitane. V roku 1968 sa stal spoluzakladateľom skupiny Blues 5. A odvtedy sa tento otec jazzu na Slovensku vo svojich aktivitách azda ani nezastavil. Ja som tento rok oslavoval trošku nejaké okrúhle narodeniny, tak sa toho zbehlo viac. Najprv som vydal CD vlastné, radové, ďalšie, to sa volá Nola, akože to je o New Orleans, lebo tam som ho čiastočne nahrával a čiastočne v Bratislave, tak to je jedna vec. Zároveň firma, vydavateľstvo vydalo taký súhrn mojich 80 pesničiek, takže sa to volá Peter Lipa 80. No, predstavil som asi dva nové videoklipy a ešte v septembri dokonca som vydal vinyl z toho CD Nola, čiže som bol celkom plodný ako vydavateľ. Teraz sa patrí, aby som zase žal nejaké, to som zasial a teraz je pre mňa žatva, lebo chodím a spievam a rozdávam ľuďom hudbu a verím, že oni si to všimnú a že budú ma počúvať a že sa mi oplatí začať si pripravovať ďalšie CDčko, lebo takto vyzerá náš život, že vlastne vždy, keď niečo dokončíme, tak ako keby sme postavili taký míľnik na našej ceste, že toto je hotové a ideme ďalej. Ako keby som staval takú malú diaľnicu vo svojom živote, ale ja chcem, aby bola dokončená. Od roku 1979 je Peter Lipa prezidentom Slovenskej jazzovej spoločnosti, od roku 2001 je členom medzinárodnej poroty, ktorá každoročne udeľuje ceny European Jazz Prize. Z Hamuliakova, William Šuška.